Apple je známy vďaka mnohým veciam, no predaj lacných produktov to rozhodne nie je. Už pri začiatku ich činnosti prichádzali na trh s premrštenými cenami, čo sa nezmenilo ani v dnešnej dobe. Napriek tomu sa spoločnosť teší obrovskému záujmu ich zákazníkov, ktorí sa každoročne tešia na ohlásenie nových iPhoneov, ale aj ďalších výrobkov. Dnes sa pozrieme na 6 historicky najdrahších produktov tohto technologického giganta. Prvým na našom zozname je jeden z tých aktuálnejších výrobkov. Ide o Apple Pro Display XDR z roku 2019. Spoločnosť ho propagovala ako prvý 32-palcový Retina 6K displej vôbec. Za základný model zaplatíte takmer $5000 a takmer $6000, ak túžite po skle s nanotextúrou. Pridanie stojana Prostant vás bude stáť ďalších $1000. Ďalším v našom rebríčku je 20th Anniversary Macintosh z roku 1997. Táto limitovaná edícia počítača, navrhnutá na oslavu 20. narodenín spoločnosti, bola jedným z najdrahších prepadákov Apple. Pred ukončením výroby sa predalo len niekoľko tisíc kusov tohto produktu. Jeho pôvodná cena bola $8000, no s infláciou by to dnes predstavovalo približne $14000. Pokračujeme ďalším legendárnym kúskom. Apple III je obchodne orientovaný osobný počítač, uvedený na trh v roku 1980. S operačným systémom Apple SOS bol zamýšľaný ako nástupca série Apple II, ale do značnej miery sa považoval za zlyhanie. Jeho cena sa pohybovala okolo $4300, no s infláciou by to bolo v súčasnosti viac ako $15000. Aj keď sú Apple Watch veľmi obľúbené najmä kvôli sledovaniu zdravia a ďalším užitočným funkciám, spočiatku boli predávané ako luxusný módny artikel. Apple vydal špeciálnu zlatú verziu hodiniek v roku 2015 s cenami od $10,000 až po $17,000. Nosilo ich mnoho svetových celebrít a napriek vysokej cene si dodnes zachovali svoju hodnotu. Macintosh Portable bol prvým prenosným počítačom od Apple. Tento produkt sa dočkal veľkého nadšenia od novinárov a kritikov, no jeho predaje boli veľmi nízke. Počítač vážil 7,2 kg a disponoval 40 MB pevným diskom. Jeho výroba sa ukončila v roku 1991 a úvodná cena tohto produktu bola $7000, no s infláciou by to bolo dnes takmer $17,000. A nakoniec tu máme víťaza. Aktuálne najdrahší produkt od spoločnosti Apple. Reč je o počítači Apple Mac Pro, ktorý bol ohlásený v roku 2019 a jeho cena závisí od konfigurácie, no tá najvyššia predstavuje cenovku v hodnote $50,000. Počítač môžete zakúpiť aj v základnej konfigurácii za $6000. No ako sme spomenuli, je možné si ho poriadne vylepšiť. Tiež je dôležité spomenúť, že tento počítač je určený pre profesionálov, ktorí potrebujú pri svojej práci poriadny výkon. Toto bol zoznam tých najdrahších produktov od spoločnosti Apple, ktorý priniesol aj skutočne legendárne a vzácne kúsky, ale aj niečo z modernejších výrobkov tohto technologického giganta. Do komentárov nám môžete dať vedieť, aké produkty od Apple vlastníte vy. A veľmi by ste nás potešili kliknutím na odber videí, aby ste nič nezmeškali.